V dnešnom videu si zareagujem na moje skiny v Brawl Stars a taktiež si možno nejaký kúpim, takže dopozerajte toto video až do konca a dajte odber, lebo sa blížime ku 200 odberateľom. A my môžeme ísť na to. OK, takže pôjdem z vrchu a začnem s Spikeom, kde mám veľa skinov a chýba mi už len posledný a to je Poop Spike. Ten je posledný, čo mi chýba. Ja si myslím, že najlepší skin, ktorý mám v tomto tu akože liste, alebo ako by som to povedal, tak je Toon Spike. Potom na Edgarovi je to asi mecha skin. Myslím si, že je to mecha skin. Aspoň teda si myslím. Na Cordeliusovi si myslím, že najlepší skin je tento, aj keď mám ešte jeden skin, ale myslím si, že tento je proste najlepší asi, čo mám. A potom už tu ani skin lepší podľa mňa až tak nie je. Je tu potom lepší podľa mňa ešte tento. No ale myslím si, že tento je trošku moc predražený. Akože stal tak aj ten Toon Spike, ale to je jedno. Potom na Kitovi mám jeden skin, myslím, a tak dva. Ale najlepší, myslím si, že mám. Myslím si, že toto je ten najlepší skin, čo mám. Myslím si, že lepší už ani není. A na Shelly je samozrejme Star Shelly, ale toto není Star Shelly, to je Stellar Shelly. Ale môj najlepší skin je asi Squad Busters Shelly. Ďalej, keď sa presunieme na Crowa, tak na ňom môj najlepší skin je, no je to Crowbone, ale ja strašne chcem tento skin, hej. Tento skin je podľa mňa najlepší na Crowa, ale je taký drahý. To není možné, jak je to drahé, tie skiny. Takže to by bol Crow a ďalšie Kaze. Tá podľa mňa aj má vôbec Kaze skin? Má, 3 skiny má, no a tento, no nemám žiadny, takže to ani nebudem hodnotiť. A na Lily mám sa mi zdá, len jeden, áno, mám iba jeden. A ten je podľa mňa taký v pohode. Na Mortisa mám už tých skinov trošku viac, mám asi, no je ich celkom dosť. Asi najlepšie, neviem, myslím si, že najlepšie je tento. No a Baza, tak tam je jasné, tam mám Godzillu, to som získal z eventu a ani v podstate neviem, čo tu mám. Tohto tu Baza, tohto a tohto. Ale aj tak si myslím, že Godzilla je proste najlepší skin na Baza. A Leon, tam, hej, ja neviem, či tieto rankedy skiny, ale tie sú v pohode. Ale má taký background zaujímavý. No a ďalej tu máme Boa, na ktorom myslím si, že asi bude tento. Asi tento bude najlepší. Dobre, na Bulla mám tento najlepší, ale potom mám ešte Viking Bulla. No a na El Prima si myslím, že najlepší skin, čo mám, je buď. No akože tam sú všetky skiny, proste dobré. Ale tento je asi taký najviac najlepší. No a na Naniho, no tu mám nejaký vianočný, ale asi je pre mňa najlepší. Akože z tých, čo mám. A na Colta mám tiež tento skin, ale mám tiež a Stu. Tam mám tohto hada, alebo ako by som to nazval. No a ešte mám Graffiti Stua a Wicked Stua, asi tak sa to číta, neviem. No a na Maxku si myslím, že je to tento skin, ale ešte mám potom aj tento skin, takže jeden z týchto dvoch. Tieto dva sú dobré, ale ja si myslím, že toto je best. Na 8-bita nemám žiadny skin. A tak mám, toto je skin? OK. Je tu ešte jeden skin, ktorý tu není ukázaný a to je, no ja vám ho hodím na obrazovku. Ďalej na Daryla, tam ani není iný skin, OK. Potom na Dynamika, hej, tam mám tých skinov dosť. Mám tohto a tohto, ale neviem, ktorý je najdrahší, ale myslím si, že tento bude najlepší asi, čo mám. No potom ďalej tu máme Griffa, tam je tento vianočný a potom už nič. Tu mám čo? Ešte na hej, mám jeden skin toto je skin z Brawl Passu, myslím. Hej, je to z Brawl Passu. No a toto je na Lolu a myslím si, že už ani žiadny nemám. No a na Fenga, tak mám tento skin, ale tento je asi najlepší. No a ďalej tu mám Draka, alebo Drako, hej, neviem ako sa to číta, to je jedno. No a myslím si, že najlepší skin na ňo nemám, ale mám na ňo skin, takže to je v pohode. No a Shade, hej, Shade, ten nemá žiadne skiny. I mi príde, že tí noví brawlery nemajú žiadne skiny. Na Chestera mám tento, ale úprimne tento je tiež v pohode. Na Barleyho, hej, si myslím, že najlepší skin, čo mám, tak je, neviem, Barley proste, OK, tento je zaujímavý celkom. Ale neviem, asi toto, ja neviem, I don't know, fakt neviem, ktorý je najlepší. Na Franka, hej, tento skin je úplne, že podľa mňa top. Juju, podľa mňa, hej, neviem, tie skiny sú také v mide. OK, tento skin je celkom v pohode a tento, no asi tento. Roza, tam ani nemám žiadny skin, hej. Nita, tam mám pár skin, no tak 2 skiny, no to není veľa. A na Mika mám tento, hej, ten je dobrý tento. A na Rika, hej, tento, alebo potom mám ešte tohto tu Chrobaka. Tento Chrobak je podľa mňa dobrý, ale myslím si, že najlepšie aj tak ten final boss. Potom Piper, tam som dostal tento skin, tam ani iný nemám. No a Pearl, ten asi tento skin, hej. Na Janet, jeden z týchto proste. No a Jessie, no tam je najlepší podľa mňa skin ten zo SpongeBoba, hej. No a ďalej tu máme Eevee a na ňu, no na ňu mám toto, alebo toto. No a na Otisa je to tento skin, ale myslím si, že áno, mám aj iného, ale toto je asi dobrý. Toto je celkom dosť dobrý skin. Na Doga, tak podľa mňa tento skin je úplne top, asi. Není ani lepší. Tu máme Surge'a, na ktorého mám tento skin. No a neviem, ani tu nie sú iné už také, že dobré skiny. Na Jackie
tak tam si myslím, že nemám žiadny. No jasne, nemám žiadny. Nepôjdem, akže jeden mám, ale taký úplne, neviem, taký divný. OK, no neviem, mám tu dva. Tento je v pohode, ale futbalový. Ten futbalový skin je úplne v pohode. No a ďalej je tu Gale, tam mám jeden skin a ten je v pohode tiež. Angelo, hej, tam mám tento skin a ešte tento. Tu mám tieto dva. No a na Melody, tam si myslím, že, no jasne, máme len jeden skin a to je taký nemoc dobrý. Na Penny je to tiež také, OK, aj keď, chat, hej, mám tu dosť skinov, tieto tu všetky, ale asi tento je asi najlepší, ja neviem. Na Bibi, to bude tento, no jasné. No a na Asha, hej, to čo je za skin? To čo je za skin na Asha, ale tento je dobrý. Poco, hej, tento bol zadarmo v shope, ten je tiež v pohode. No a na Beu, mám tu ešte tento, ale tento je fakt, tento je brutálny. A na týchto dvoch, no mám tu iba jeden taký. Buster, na toho moc tých skinov není. Klenky, myslím si, že tam mám jeden, no jasné, že zase jeden. Moje tam tiež jeden skin, hej, toto rýchlo preskipujem. Toto je nejaký nový brawler, zase Young, tam ani skin nemám. Kenji, hej, tento skin, ale už nemám potom iný. Na Emsku mám tento skin z Brawl Passu a potom už nejaké ešte tieto dva, ale... OK, Byron, no ten mám zo Subway Surfers, ale potom mám ešte nejaké, ale tie nie sú zase také dobré. Ember, hej, tento som si kúpil nedávno a potom už nemám nejaký, a toto nemám. Nemám nejaký iný skin. Potom tu máme Meg, hej, tento mi dneska padol na streame, hej, lebo toto video točím na streame, takže sa kľudne prídete pozrieť na ďalšie streamy. A potom mám tohto tu Gasa, ten je podľa mňa dosť pohode, ale ešte mám tohto, no tento je lepší. A ďalej tu mám Chucka na toho. A mám na neho skin. To som nečakal, že mám. Low. OK. Hamburger. Ten v pohode. Myslím si, že je taký mid. Na Sama. No toto nie je skin, či? A je to skin. Ale dosť v pohode. Na Squeaka. Neviem. A tak mám na neho skin. Mám na neho skin. Tak si aj nechám. Meeple. Na toho mám skin. To je tento modrý. Berry. No tamto je už horšie. Tam mám jeden. Karl. Tam ani skin nemám. Takže tento skin je úplne v pohode. Tento tu Krabs. A na Groma nemám skin, no jasne. Finks, tam mám skin jeden. A na Gigi, tu nemám skin určite. Na Pem, tak tam mám, no dobre, to sú hnusné skiny, hej. To je hrozné. Arty, hej, tento vyzerá dosť dobre. Hank, hej, tento skin je za mňa dosť pohode. Potom tu mám ešte tohto, ale tento je proste lepší. Grey, no tam ani nemám skin. A mám, toto je skin, aha, ok. Sprout, tam mám viacej, hej, tieto dve varianty, alebo ešte tohto. A tento vyzerá dosť dobre, hej, toho si nechám. Potom tu mám Bell, a na ňu nemám, jasné. Colette, tam mám skin. Ruffs, ok, tento je dobrý. Tento skin je fakt dobrý. No a potom tu máme Willow, na ňu nemám skin, ale tak čo už sa dá robiť. Tara, tam tiež nemám. Macy, no, tam mám skin jeden. Trunk, ten nemám. A na túto mám skin. Dobre, ale teraz tá podstatná časť. Idem si kúpiť nejaký skin. Ja neviem za čo, pretože moc nemám to. Nemám mám 1000 týchto. Ja si najskôr kúpim Buffy a dúfam, že mi padne Spike. Hej, to bolo epické, kebyže mi padne Spike, prosím. Lebo Spike je môj najobľúbenejší brawler. A je to? A je to Shelly, no nič. No dobre. Hej, ja to musím skúsiť znova. Ale tak, dúfam, že teraz mi možno padne. A prosím. OK, je to posledný Spike Buffy, čo mi chýbal. Takže to som za toto strašne rád. A skin, ktorý si idem kúpiť. Na Willow, takže si kúpim tento skin. Tento skin je v pohode. A mám tento skin. OK. Toto by bolo z tohto videa všetko. Dajte like, dajte odber a zatiaľ čaute.